Čo to je výkonnejšie, nedá sa nič. Počkaj, boost? Ja si dám. ľahší len. Peter, môže sa ľahšie. Čo robíte? Newton tretí zákon mi pomáha. Toto je taký strašný potkan, tento tank. Na veži. Čo sa tam deje? Spomeňte! Ale kde je M51? T-34. Som jak zaparkoval, pomoc. To prebi... Dobre, ja som na konci letiska. A stále som nepristal. Stále idem už 200 a už som... Však rozbehni sa rýchlo ešte, otoč sa. A to ťa spomaluje. Musíme dole pre istotu. Teda... Stromy! Aha. Pomočka 2. Ale akože sme spolu, nie naproti sebe. Umrel som, nebíže. Neviem, tu je G6 volá, kde... T-34 jedna a T... Ja nabúral. Čo je mŕtva? Ja. Čo letí? Nie, ten je na... Martin, záchrana je na ceste. Tam 10. Akurát proti... Čo robí ten Jagd Panther? Yes. Vieš čo? Práve ten tank zabil. On hand... Ja som... Ale 4. Peter, mám pocit, že to baví. Teda bavilo. Ja nemám kádišku už, takže... Mňa tam začal srať ešte aj Bulldog do toho, hej? Dohral som, že... Jasné, dohral som. Ja, baví ma to, extrémne ma to baví. Neviem, či je to dobrý nápad, když sem hore na kopec, ale mi to jedno. Á, pozri ho, šuhaj. Či je nemrtvý? Čo idem na kopec, dostanem, ale bude to stať za to. Tento sa deponáhla. Počkaj, letí sem? Čo? Dobre. Z dvoch strán mi idú zase, prečo sa dávam do takýchto situácií. Oh my god. Pinkol som ho, jak tiger, na pingu jak tiger. Musím ho drbnúť. Na pingu je jak tiger. Ak ma henter nedá dolu. Ideš, skús ešte raz. Náčku, úplne náčku až ale. Aha, vidím ho. Do piče. Počkaj. Dobre, druhý pokus. Tady ma lietadlo, jasné. Koľko tu lietadiel? 4 lietadla sú koľko. Dobre, mám pasa modele. Tam je jedno, tam je druhé, je tretie. Vážne chceš tlačiť 75 tonový tank v svojom 10 tonovom géni. Áno, poď. Ja chcem ísť tam doprava. Nechceš ísť nikde. Chceš ísť do zadnice Martinovej. Hore. 3,29 €. Dokážete čokoľvek z obiť.
Aj na Vianoce máme pre vás každý deň nízke ceny. Preto už od pondelka kuracie prstné rezne kilogram len 3,99. Mandarínky iba 99 centov za kilogram. Coca-Cola, Sprite alebo Fanta len 89 centov za 2 litre z Lidl Plus. Sera to. Ideme. To nemyslím vážne ten chlapec. To si by sa nič nestalo, akože. Pinke majú všetko do prdele, tam majú aj 279, tam majú všetko. Hej. Čo? Peter, ja prisám Bohu. Prototype medium tank. To mi všetko poslal Martin, ja nič nerobím. A vieš o to, že to môžeš vyhnúť? Nie. Hej, ale... Už ma to nevyčuješ o tom. Len aby vám to bolo jasné a Romu neveríte. Som slobodná a bezdetná, zaručujem vám maximálne súkromie a 100% diskrétnosť a som maximálne seriózna, pohodová, príjemná a mám dlhoročné skúsenosti. S masážami, ktoré robím naozaj veľmi kvalitne a hype. Teraz zabil Exola. Soviet German. Dobre. Dobre, chlapec. Hit! Hit, yes. Ne, zem, To je. zem, zem, zem! Rakety vybuchujúce! Povystrelil tebe. Ja, ale pristal som. Technicky. Je? Stoj! Áno, naraz ma, ďakujem. Ten typek bol vás chromý jak ja. Rozbíja všetko. Au. A mám dieru. Bude prefukovať čul. Bude zima na uši. Berem Davida. Jak? Jaký jak? Jak? Jaký jak? Dobrý jak. Peťo. Čo keby na teba zhodím bombu, Peťo? Peťo, prečo som sa rozpadol? Ja som Prečo som sa rozpadol? Ale áno. Jakže kritičák? Jak si mi zabil veliteľa? Pinka? Napravo! Ke? Veď, že som sa o tom postaral. Hej! Čo? Čo? Veďte ze mňa, džembe. Jumbo. To si ty. Ja som ja? Kto je ty? Neviem. Kostol, Je tu? posvedstvo, no.
Antichrchelman. Bomba! Skoro mi prevrátil to. Po mne strieľa! Joj, lampa odletela. Ja som odrazil náboj AMX. Lakaň, ty kokos, nájdi mi nejaký inzerát, kde môžem zavolať a môžem ľudí rozosmiať, prosím ťa, nájdi mi nejaký inzerát. Už letím! Už letím, hoši! Otváram vrata. Dobre, letí tam pár bomb, Martin, pozor, nechoď dopredu, radím ti, nechoď dopredu. Dostal hit! A vidím ho. Peter, Letí. vidíme sa znova. Letí. Letí. Zastav, Peter, až nemáš... Zničil som letadlo! Ja zostrelil som letadlo. Až moc! Lietadelo. Ja som neprerazil jednotkový tank. Aký? Talianský M13. A prišiel Panther. Ups. Máš rád maliny? Áno. Okej. Ja chcú, že ma... Kámo, to vypíname, to nebaví. Ešte k tomu aj stade to mi ide volačo. A ja nemám delo fúr. A dúfam, že to budem musieť znovu zabiť teraz. To si robíš zo mňa srandu. Ja to nebaví.